Zastavenie prvé. Odsúdený na smrť. Súd alebo hľadanie pravdy. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Náš príbeh je starý 2000 rokov. Začína tam, kde končí ľudská láska a kde sa vyhasnuté srdce človeka naplnilo zlom a závisťou. Tu v dave stojí Mária. Pochádza z toho istého davu ako ty. A tam? Hľa, tam je Pilát. Miestodržiteľ Pilát vychádza z paláca. Sleduj a počúvaj drámu konca a začiatku. Ja, miestodržiteľ Pilát, oznamujem vám, tu zhromaždenému ľudu, že som na obžalovanom Ježišovi, zvanom Nazarecký, ani po dôkladnom vyšetrovaní nenašiel nejakú vinu. Ale to snad nie. Ale veď my, to sme ho počuli, ako poburuje ľud. A dokonca zakazuje platiť dane samotnému cisárovi. A tvrdí o sebe, že je Boží syn, Mesiáš, ba dokonca kráľ. Že nevinný. Čo je pravda? Za koho ma pokladajú ľudia? Jedni za Jána Krstiteľa. Iní za Eliáša. Alebo za niektorého z prorokov. A za koho ma pokladáte vy? Ty si Mesiáš, syn Boha živého. Hej, ty, Nazarecký, prečo nič nehovoríš na to, čo títo na teba žalujú? Vari nevieš, že mám moc ťa prepustiť, ale aj moc ťa ukrižovať? Odpovedz teda aspoň mne. Si naozaj židovský kráľ? Sám to hovoríš. Ale veď sa rúha. Počuli ste to? To počuli, on sa tu rúhal. Že kráľ... Ale moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Na smrť s ním! Zasluhuje si smrť! Ticho! O čom to hovoríš? O akom kráľovstve to hovoríš? Aké kráľovstvo nie je z tohto sveta? O čom hovoríš? Klaudia moja. Teba som dnes ešte ani nevidel. Predstav si, títo priniesli svojho vlastného sem, dal ukrižovať.
Ja pritom na ňom nič zlého nevidím. Dokonca sa mi zdá, ako by mal pravdu. Práve preto som za tebou prišla. Mala som zlý sen. Nespala som celú noc. Nemám z toho dobrý pocit. Nemaj nič s tým človekom. Hovoria o ňom, že je spravodlivý. Čo robiť? Čo robiť? Aj tak si ale myslím, že je nevinný. Ale veď sa rúhal, všetci to tu počuli, všetko Na smrť s ním! Na smrť s ním! Ale čo zlé urobil? Za čo ho chcete zabiť? Keď ste takí dychtiví po jeho krvi, tak ho dám zbičovať a dôkladne ho potrestám. To nestačí! Málo. Ukrižuj ho! Čo ešte chcete? Ukrižuj ho! Podľa nášho zákona si zasluhuje smrť. Ale ja neviem, prečo ho mám dať zabiť. Neviem! Je to klamár a podvodník. Prečo nič nehovoríš? Nepáč na obranu. Vojak. Pôjdeš do žalára? Čo tu vymýšľaš? A privedieš mi Barabáša. Ale pane... Už aj ty? Okamžite splň môj rozkaz! Pomaly s ním preč. Je však u vás zvykom, že vám na Veľkú noc prepúšťam jedného väzňa. Chcete teda, aby som vám prepustil židovského kráľa? Alebo Barabáša? Barabáša! Prepusť Barabáša! Ešte raz sa vás teda pýtam. Chcete, aby som vám prepustil Ježiša Nazareckého? Alebo Barabáša? Barabáša! Barabáša! Ľud si žiada prepustenie Barabáša. Nech je teda vašom. Ale ja si toto na zodpovednosť nevezmem. Aj keď... Dobre teda. Týmto odsudzujem Ježiša Nazareckého na trest smrti ukrižovaním. Sláva cisárovi! Sláva! Učiteľ! Cisárovi! Pilátovi.
predstavili môjho syna. Len trochu inak, ako ho mne predstavil anjel Gabriel. Aj Piláta teraz pojal strach, ako mňa vtedy. Ale prečo? Prečo? Pilát nehľadal pravdu. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Na Pilátov príkaz Ježiša dali zbičovať. Vojaci sa s ním kruto zahrali. Strňa uplietli korunu a nasadili mu ju na hlavu. Tvár mu zaliala krv. Vysíleného ho priniesli pred Pilátov palác. Zastavenie druhé. Berie kríž. Vydržíš? Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Ha, pozrite, toto je ten král a prorok. Ani nevedel uhádnuť, kto ho bičoval. Vivát! Vivát, židovský kráľ! Poklona, vaše blahorodie, veličenstvo. A čo? Koruna drží? Čo? Toto je náš kríž. Odteraz je tvoj. Máš, čo si chcel. Prečo si nemohol byť ako ostatní? Môj syn. Taký istý. A predsa iný. Tvoje srdce, ako unesie toľkú bolesť. Tvoje telo už teraz slabé ako vydrží. Bol som ešte chlapec, keď ma zavolal. Pamätám si presne aj hodinu. Boli 4 po obede. Čo hľadáte? Ján, Jakub. Po čom túžite? Učiteľ, kde bývaš? A šli sme za ním. Hneď. A otec, matka s tým súhlasili? A vy ste vedeli, kam idete? Zdáte sa nám akýsi čudný. Trochu nerozumný. Mali ste predsa všetko. Dom, prácu, priateľov. Ježiš nám dáva lásku. Nie je nič na svete väčšie ako láska. Poď, Peter, poď, Ondrej. Urobím z vás rybárov ľudí. Odteraz budete vyslobodzovať ľudí z mora zla
a ponúkať im pokoj, radosť a slobodu. Pane, nauč nás, čo je to láska. Odkiaľ môže človek čerpať, keď všetko naokolo vyschne? Poď a uvidíš. No, poďme. Vstávaj. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Tretie zastavenie, prvý pád. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Ježiš! Stoj, žena! Nemá to význam. Koľky dúfali, že pomôže. Ha! Klačí tu ako baba. Vstávaj! Cesta sa ešte neskončila. Nesie biedu. Nás všetkých. To ona mu podlomila kolená. Moje srdce trpí s ním. Blahoslavený, spravodlivý a tichý. Blahoslavení ste, ak ste šíritelia pokoja. Pustite nás, urobte cestu! Urobte cestu! Ustúpte sa! Urobte cestu! A jedna... Poďte, ideme! Urobte cestu! Poďme, ideme! Pustite nás! Pustite nás! Poď sem! Poď sem! Ženu sme pristihli priamo v posteli s iným mužom. Fuj! Čo na to povieš? Môže sa vyhovoriť. Ten, kto z vás je bez hriechu, môže do nej hodiť kameň. Ja som neprišiel ľudí odsúdiť, ale spáchať. Odpúšťam ti v plnej miere, dcéra moja. Aj tvoje hriechy ponesiem v kríži. Blahoslavení očistení, lebo vy ste uvideli Boha. A zakúsili ste jeho veľkú lásku voči vám.
Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie 4. Stretnutie s matkou. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Ján, nevládzem ísť povedla, keď potrebuje pomoc. Mária, počkaj! Ježiš, synček môj. Mama. Ježiš, neopustím ťa. Ježiš. Vonku stojí tvoja matka a tvoji bratia. Kto je moja matka a moji bratia? Každý, kto plní vôľu môjho otca, je môj brat, sestra i matka. Pozri, jeho matka. Ale si ho vychovala. Puj! Zločinca jedného. Toto je. Hej! Hej! Ustúp, žena! Ten si bude čoskoro želať, aby sa vôbec nebol narodil. Koľkých ľudí zlákal? Čo z toho má? A oni? Čo z toho majú? Poďme. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie 5. Šimon. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Ak to takto pôjde ďalej, tak nám skape už rovno na ceste. Bude mu musieť niekto pomôcť. Tam ten vyzerá celkom dobre. Hej ty! Poď sem! Ako sa voláš? Simon! Pomôžeš mu s krížom? Poď sem! Rob, čo ti hovorím! Ber. Počuj, tí jeho sa k nemu vôbec nepriznávajú. Včera večer som ti jedného z nich stretol. Dal by som ruku do ohňa za to, že to bol jeden z nich. A on povedal, že ho nepozná. Ondrej, Peter,
Jakub, kde ste? Ján, kde sú? Veď ich mal tak rád. Kde sú všetci? Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie 6. Veronika. Aj málo stačí. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pustite ma. Uhnite. Ustúpte. No poďme, hýb sa. Dokedy tu budeme stáť? Ako môžu takto ubližovať jednému človeku? Už sa na to nemôžem pozerať. Hej, stoj, kto si? Som Veronika a chcem ísť k nemu. Nemôžeš, zmizni, tu nemáš čo robiť, strať sa. Hej, nechaj! Počkaj, čo tu robíš? Ber ho! Pane, trpíš. Nemôžem pre teba veľa urobiť. Hej, pozri sa na ňu. Asi sa zbláznila. Zmizni! Na budúce sa nám nepleť do cesty. Takto sa piplať s jedným zločincom. A ty? Už si dosť oddychol. Ber svoj kríž a kráčaj ďalej. Zástup sa pohol ďalej. Len Veronika ostala stáť. S údivom hľadela na obraz vytvorený na šatke. Na obraz bolesti. Zrazu k nej kto si pristúpil. Aj nenápadné skutky lásky nás premieňajú na obraz Boha. Obraz lásky, veď v tom spočíva celá svetosť. Stať sa čím jasnejším obrazom Boha v tomto svete. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami.
7. zastavenie, 2. pád. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Ak to takto pôjde ďalej, čoskoro sa znova zosype. Ani by som sa nečudoval. V takom počasí. No čo som povedal? Už je znova na zemi. Poviem iné podobenstvo. Istý človek mal 2 synov. Veľmi ich miloval. A v tom jeden z nich s kríkom a opovrhovaním povedal otcovi. Otče, daj mi moju časť majetku. Idem si žiť, ako ja chcem. To je krása. Není. A odišiel. No už po chvíli zistil, že bol oklamaný. Po hriechu sa každý cíti oklamaný. Zostal len hlad, núdza a miesto pri sviniach. Pozri sa na ňo. Banda jedna. Šarlatán jeden. Vstávaj! Nehraj tu divadielko! No poďme! Veď nevládze! Ale čo? Trpí. Aj za teba. Robil zázraky. Prečo teraz nejaký neurobí? Ale veď urobil. Urobil, prečo to nevidíte? Aj dnes sa deje množstvo zázrakov. Tie najväčšie zázraky Boh robí cez lásku. Keď sa niekto rozhodne pre lásku, udeje sa to tajne, iba v srdci človeka. Pretože láska je ako vietor. Nemôžeš ju cítiť. Iba ju vnímaš. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami.
8. zastavenie. Plačúce ženy. Kedy srdce plače. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Počula si? Taký mladý, musí zomrieť. Ježiš, čo mu to urobili? Ty poznáš toho úbožiaka? Len nedávno ho nasledovali zástupy. A dnes má v petách rozbúrený dav. Ženy. Neplačte. Neplačte. Nado mnou. Ale nad hriechmi. Nad hriechmi svojich detí. Nedaleko týchto plačúcich žien stojí ešte jedna. Tá, ktorá plače nad svojim vlastným synom. Nevládzem. Simeon mal pravdu. Ježiš, skôr ty by si mal vidieť mňa zomierať. Ježiš, láska. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Deviate zastavenie, 3. pád, sila slabých. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Máme s ním len oštaru. Nič také. Ešte by nám tu zomrel ako mučeník. On musí zomrieť ako zločinec. Diel môj dobrý, čo mám robiť, aby som dosiahol večný život? A poznáš prikázania? Zachovávaj ich. Snažím sa. Počúvam tvoje kázne a modlím sa k Bohu. To však nestačí. Zriekni sa svojho pohodlia, nájdeš svoje povolanie. Za mnou. Slúžiť iným. Nemôžem sa vzdať svojho majetku. Nedokážem to. Nie som taký silný. Sranda.
Mária! Mária, vstal! Láska. Láska mu dala silu ísť pred. Ján, ani my nesmieme ostať na mieste. Spolu s ním to vydržíme až do konca. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie 10. Ježišovi strhávajú šaty. Dal všetko. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Stáť! Konečne sme na mieste. Poď mi pomôcť. Celkom dobrý plášť. Ha. Ukáž? A tebe je už aj tak teraz celkom na nič. Ha. A mne sa zíde. Počkaj, som tu ešte ja. No čo? Mal som ho prvý, je môj. Budeme on losovať. Hodíme si kocky. Nedbám. Je môj! Je môj! Taký plášť! Boh dáva všetko. Aj to posledné. To je naozajstná láska. Môj chudobný Ježiš. Taký chudobný. Ako vtedy. Keď som ťa porodila. A poslušný. A čistý. Mária.
Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie 11. Pribíjajú ho na kríž. Láska bolí. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Si po ceste zabudol veličenstvo. Pozri. Kráľ! Vaše veličenstvo, sluší vám Kráľ! to. Vaše veličenstvo. Svedčí mu, pozri sa. Dobrý No poďme. jej. Vstávaj. Predstavenie sa ešte neskončilo. Majú na ňo dosť dlhý ten kríž. Á, dobrý mu bude. Dobrý bude. Svedčí mu. Ježiš. Podľa toho spoznajú, že ste moji učeníci, ak sa budete navzájom milovať. Boh bude vo vás. Niekedy je ťažké, Pane, milovať. Odkiaľ máme na to vziať silu? Posilni, Pane, našu lásku. Tento chlieb bude vašou posilou. Toto je moja krv. Kto je moje telo a pije moju krv, ostáva vo mne a ja v ňom. Ako mňa poslal živý Otec a ja žijem z Otca, aj ten, čo bude mňa jesť, bude žiť zo mňa. A chlieb, ktorý ja dám, je moje telo za život sveta.
Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Dvanáste zastavenie. Zomiera. Bože, prečo? Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Tri kríže sa zdvihli do výšky. Tri telá sa zachveli v krčovitej bolesti. Dvaja z nich boli zločinci. A ten tretí Oče. Nezapočítaj. Nezapočítaj im tento hriech. Žij s tím. Je smedný po láske. Ján. Tvoja matka. Matka. Tvoj syn je tam. Kto to má toľko vydržať? Držíme tu už 2 hodiny. Dokedy ešte? Pozri. Aké si čudné znamenie. Ako keby sa schylovalo ku búrke. Ale čo? Iných zachraňoval. A sám seba nedokáže zachrániť. Zostup z kríža! Ak si Boží syn. Vraj dôveroval Bohu. No už uvidíme, čo mu to teraz pomôže. Bože môj. Bože môj. Prečo? Prečo si ma opustil? Čože? Čo to hovoril? On, koho to volá? Eliáša? Blúzni? Ale nie. Boha. Tak si tu počkáme, či ho teraz príde vyslobodiť. Kráľ. Oče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Ježiš, synček. Je mŕtvý.
my mohli žiť. Zaplatil krutú daň. Koľkokrát má brat odpustiť bratovi, manželka, manžel, syn alebo dcéra? A zda 7-krát? Nie 7, Peter, ale 77 krát. Ale vám, ktorí ma počúvate, hovorím. Milujte svojich nepriateľov. Robte dobre tým, čo vás nenávidia. Žehnajte tých, ktorí vás preklínajú. A modlite sa za tých, čo vás potupujú. Lebo akože máte zásluhu, ak milujete tých, ktorí vás milujú. Milujte svojich nepriateľov. Dobre robte, požičiavajte a nič za to nežiadajte. Tak bude vaša odmena veľká a budete synmi Najvyššieho. Buďte svätí, ako je svätý váš Otec. Nesúďte a nebudete súdení. Neodsudzujte a nebudete odsúdení. Odpustíte, či sa vám. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Trináste zastavenie. Ježiša skladajú z kríža. Bol to Boh. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. To bol deň, čo? Také peklo. Napíme sa niečoho, lebo dajme si vína. Počuj, tým dvom sme už polámali nohy. A čo ten tretí, ha? Ten už je mŕtvý. Ale pre istotu mu prebodnem srdce.
Z prepichnutého boku prúdom vytekala krv a voda. Všetci ustrnuli v úžase. Naozaj. Bol to Boží syn. Hej, čo tam klačíš ako omámený? Prišli si po jeho telo. Daj, nech si vezmu toho svojho kráľa. Ježiš. Láska. Len nedávno si mi ležal v náručí. Živý a zdravý. A dnes Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Štrnáste zastavenie. Ježiša pochovávajú. Koniec alebo začiatok? Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Doránané telo sme zavinuli do plachiet a uložili do kamenného hrobu. Mária, je čas ísť. Je kruté, že práve ten, ktorý tak veľmi miloval ľudí, musel zomrieť takou smrťou. Nie, Ján. Láska nemá koniec. Žije ďalej. V nás.
Ak zrno nepadne do pôdy a neodumrie, nemôže priniesť úrodu. Spomínaš, Ján? Nik nemá väčšiu lásku ako ten, kto položí svoj život za svojich priateľov. Jediné, čo po nás ostane, je láska. Len z lásky sa môže rodiť nový človek. Náš príbeh je starý 2000 rokov. Končí tam, kde sa milujúce srdce Bohočloveka rozhodlo pre tú najväčšiu obetu. Končí tam tiež, kde Boh v nás začína písať nové. Nové naše každodenné príbehy obety a lásky. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. O tomto Jánovi stará legenda hovorí, že večer za svojho dlhého života sedával po celé hodiny so svojimi mladšími učeníkmi, ktorí boli pri jeho nohách. Jedného dňa sa podľa tradície jeden z jeho učeníkov sťažoval. Ján, stále hovoríš o láske, o Božej láske k nám a o našej láske navzájom. Prečo nám nerozprávaš aj o niečom inom okrem lásky? Evanjelista, ktorý kedysi ako mladík položil hlavu na srdce Bohočloveka, odpovedal: Lebo jediné, čo po nás ostane, je láska. Láska, láska, láska.